Áno, otázne je, že či náhodou Robert Fico sám nechce byť prezident. To hovorím už dlhšie. Či tie jeho útoky voči prezidentke nesmerujú práve. Ja viem len, že prečo, viete, že stále to isté, akože... Že... No presvedčiť aj toho, lebo pani prezidentka Zuzana Čaputová, teraz hovoríme konkrétne, ona oslovovala nielen, alebo jej dôverovali nielen voliči pravicových strán, ale jej dôverovali aj niektorí voliči Hlasu a niektorí voliči Smeru. A Robert Fico musí urobiť všetko preto, aby všetci tí voliči Smeru, ktorí vidia v nej, nie je to negatívne, ktorí v nej nevidia ešte americkú agentku. Viete, to Goebbels robil. Opakovať, opakovať a opakovať. Stále to isté dookola. A keď opakujete dookola to isté, tak si to ten človek potom lepšie zapamätá. Takže ak bude raz Robert Fico kandidovať voči Zuzane Čaputovej, no tak ten volič Smeru musí mať naindoktrinované v hlave, že nebudem predsa voliť americkú agentku.